Minulé tu bol jeden zákazník, ktorý si dokončil jazierko v zimnej záhrade a prosil ma, aby som mu vysvetlil, že prečo tá ryba stojí toľko a tá je lacnejšia, tá je drahšia a v čom sa to vlastne líši, prečo sú tie ryby také odlišné a aby som mu s tým poradil. Tak som sa rozhodol, že niečo poviem aj vám ostatným o tom a môžem vám to, čo si dám. Máme nalovené nejaké ryby. Začneme tým najpopulárnejším, čiže skupinou Gosanke. Čiže to každý má. Tu máme 5 kusov kohaku, tu máme 5 kusov šovy. Zvyčajne tá šova je trošku zložitejšia, alebo je to kombinácia 3 farieb a je to pre toho chovateľa ťažšie ich urobiť v takej harmónii všetky 3 farby. Jedna z nich tu vidíte, že je v podstate môžem povedať, že to je skôr sanke. Tá je podľa mňa taká takmer najlepšia, ale každý sa môže zadívať a vidieť, že ktorá vám najviac padne do oka. Tu vidíme, že tu nie je čierna na hlave, čiže skutočne by to malo byť skôr sanke. Ostatné sú také typické šovy. Ja mám rád ryby, nie ako všade bývajú prevažne s červenou, ale nemajú aj viacej bielej. Začnem tou menej výraznou rybou a to je táto šova. Keď sa na ňu pozrieme, tak tá farba nie je až taká výrazná ako dajme tomu u tejto. Hej, tá červená farba. Táto čierna farba, čierny pigment ešte len vo vývoji, ešte len začína vystupovať. Ale to všetko je zvyčajne len otázka času. Máme pekne naznačenú, ako na každej šove by malo byť, červenú, bielu, aj čiernu. A tu sú nejaké náznaky, tu ešte niečo bude, tu sa možno spojí toto dokopy. Čiže z môjho pohľadu je to pekná ryba, musí sa ešte výrazne dopigmentovať, je z týchto možno 4. alebo 5. Zoberiem si ďalšiu rybu, toto je ďalšia šova. Tu už vidno nejakú pigmentáciu, ktorá sa tvorí zase čiernu na hlave. Má pekne rozloženú bielu, červenú aj čiernu. V podstate tiež by mohla ísť trošku výraznejšie do sfarbenia, ale na to treba slnko a nejakú potravu, čo teraz v zime veľmi nie je. Táto ryba môže mať pre niekoho nedostatok, že má tu v tejto oblasti menej bieleho pigmentu, ale mne sa veľmi páči hlavne jej kresba v hlavovej časti. Tá červená a čierna je pekne rozložená. Mne sa páči, keď ryba má aj viac tej bielej, takže v tomto prípade absolútne mi nevadí, že to Motoguro, ten čierny pigment na prsnej pútve na jednej strane je a na druhej strane nie je. Tu je zase červený, čiže asi tak. No, toto Sankes vyzerá byť staršia trojročná ryba. Veľmi pekný má červený pigment, veľmi pekne rozloženie čiernej, červenej, bielej. Páči sa mi, že je taká mohutná, ale to môže byť aj tým vekom, že je staršia. Zase tu vidíme, že jednu pútvu má červený pigment, na druhej to nemá, ale poviem to tak, že mne osobne to vôbec nevadí. No a keby som ja mal rozhodnúť o týchto rybách, že ktorá pre mňa je číslo 1, 2, 3, tak mne sa asi najviac páči napriek určitým pre niekoho nedostatkom tej zadnej časti, že tam toho bieleho pigmentu nie je, tak najkrajšia ryba pre mňa je táto šova. Ako druhú v poradí by som asi zvolil túto šovu. A ako tretie sa mi veľmi páči sanke, ale pre niekoho, kto je vyznavateľ sanke, môže byť kľudne toto najlepšia ryba. Len treba to brať tak, že tieto ryby boli nejakým spôsobom vyberané a vyberané boli tak, že sa vyberali z niekoľkých desiatok veľmi dobrých rýb, ktoré už Japonec niekoľkokrát selektoval. Čiže musíme možno na budúce sa zamerať na nejaké ryby, ktoré sú takej slabšej kvality. Teraz tu máme 5 kusov kohaku. Napríklad tu ma zaujala táto ryba. Má veľmi pekný červený pigment. Poviem
to tak, že keď si vyberáte ryby už v tomto mladom veku s výrazným červeným pigmentom, tak na 99% to budú samce. Čiže to len vravím kvôli tomu, aby ste nemali len samce a tým pádom ste limitovaní konečnou veľkosťou tých rýb. Keď sa pozeráme na rybu, tak sa pozerám na celkový dojem, na kvalitu pigmentu, kvalitu bielej, červenej, tvar tela a plus sú tam ešte nejaké charakteristiky iné, ktoré už ozaj rozhodujú na výstavách. Keď sa pozriem na rybu číslo 1. Tak, super pigment, veľmi pekná biela, červená, pekné rozloženie červeného pigmentu vo všetkých častiach na 3 také ostrovčeky. Ako za mňa ako veľmi pekná ryba. Keď dorastie na 60-70 cm, tak to bude ako super ryba. Druhá ryba, to by mohol niekto namietať, že ide tá červená až ku papuli. Mne osobne to vôbec nevadí. Sústredím sa skôr na to, že sú tu tie 3 pigmenty pekne rozložené po celom tele. Pozerám, plutvy má všetky čisté. No, ťažko by som si vybral medzi tou prvou a druhou. Tu rozhoduje len to, že tam má ten pigment momentálne intenzívnejšie sfarbený, ale mám pocit, keď ich takto vidím vedľa seba, že toto bude skôr na samicu a toto na samca. Ďalšia ryba, super kresba, lebo tu tento tvár toho pigmentu, toto voľné miesto je tu pekne doplnené do toho škvrnou, hej, zase výborná biela, červená. No ťažko sa tu rozhoduje, lebo tu sú všetko ryby také veľmi, veľmi podobnej kvality. Táto má trošku ináč zase pigment. Toto napríklad niekto hodnotí negatívne, že tu má červenú pigmentáciu už pod líniou oka na žiabrových oblúkoch, čo úplne nerozumiem, lebo tomu vôbec nevidno. Má tu tak zaujímavo doplnený ten červený pigment na tom ľavom oku. Z môjho pohľadu je to zaujímavá ryba, keď niekto má takúto klasiku a k tomu chce niečo trošku iné. Takže pre mňa z týchto rýb ťažko si vyberiem, ale prvé miesto by možno pre mňa bola asi táto ryba. A aj napriek tomu, že má tu ten pigment až k nosu. A druhá za mňa asi táto. Čiže toto by pre mňa boli prvé 2 miesta. Tie ostatné ryby sú pre mňa už také veľmi podobnej kvalite. Ale všetko sú to z môjho pohľadu veľmi pekné ryby, ktoré by som chcel, aby raz dorástli na 70 cm. Aby sme videli ten rozdiel v tej kvalite medzi, dajme tomu, to japonskou importovanou rybou a odchovanou rybou. Toto je odchovaná ryba. To je taký eurokový. No. A keď si to pozrieme, tak tam uvidíme, že ten pigment je iný, kresba je iná a tak ďalej. Hej, môžeme si to sem porovnať, že je to proste o niečom úplne inom, aj keď porovnávame 2 iné variety. Toto by sme mohli nazvať, že to je nejaká akožešová, toto je kohaku, ale to vidno, že to je 101. Toto bola japonská ryba, ale táto japonská ryba z nejakého dôvodu, čo môže byť genetikou, môže byť prostredím, môže byť čímkoľvek, na tom pigmente veľmi výrazne stratila. Čiže aj tá sítosť toho pigmentu nám začala klesať, lebo už to je tu také, Japonci tomu vravia, že málo hustá, tá pigmentácia tej červenej, a druhá vec je intenzita tej farby. Keď si ich porovnáme, viete, keď tam bolo predtým v tom jednom lavori to sanke, tak ako to vyzeralo a ako vyzerá táto ryba. Čiže voči rozloženiu nemám nejaké námietky, ale viem, že táto ryba nikdy nebude tak výrazná a tak červená ako tie ryby alebo táto ryba, čo je tu predtým. Čiže rozdiel je tu v tom, že táto ryba môže stáť, príklad poviem, tej 45 cm dĺžke pomaly 50-100 eur a táto ryba môže stáť 300 eur. A teraz sa niekto pýta, že prečo. Ja si myslím, že v tomto obrázku to veľmi dobre vidno, že prečo. Tu vedľa sa môžeme pozrieť, tu máme asi rybu, ktorá je bývalé kohaku,
japonská ryba je nejakým spôsobom krátka, to telo má také trošku deformované, aj ten pigment je taký, že nie je to absolútne porovnateľné s tým kohaku. No a zase táto rybka má hodnotu pre mňa, keby som ju ja predával do 100 eur. Tak niečo sme videli, porovnávali sme rovnaké variety medzi sebou. Tu je trošku problém, že tie ryby boli vyššej kvality a je to taký výberový bazén, čiže pokúsime sa ďalej nájsť nejaké ryby také slabšie, porovnať s tými lepšími, aby bolo vidno tie rozdiely. Teším sa na vás pri ďalšom videu, lebo máme ešte dostatok rýb v ďalších bazénoch.